Teraz poďme k literatúre, i keď rozprávanie v najbližších minútach nebude vôbec vážne, ale skôr také odľahčené. Tomáš Bilík alias Bilbo z kapely Kýbl Mačiek nám totiž prišiel porozprávať o knihe, o svojej hudobnej rodine. Tak Bilbo, vítaj. Ďakujem. Alebo teda Tomáš. Toto je tá kniha s názvom Kýbl Mačiek, 5 rokov Buran rolu. A teda ja už som ti povedala mimo kamier, že celkom slušne hrubá je tá kniha. Áno, je to také leporelo s textom, v podstate je tam veľa obrázkov archívnych a mnohé sú aj také trochu také vyslovene archívne fotky, takže dá sa povedať, že nie je to len o texte. Chceli sme tam aj podávať veľa audio, takého vizuálneho materiálu, aby sme, teda keď sa tomu budeme raz vracať, aby sme teda videli aj ako to vyzeralo, nielen ako sa človek predstaví, keď číta ten text. Tomáš, čo vlastne človeka dovedie k tomu napísať o svojej kapele a kedy teda vznikol ten nápad? Lebo ja neviem, robil si nejaké zápisky? V podstate, od začiatkov? Dá sa povedať, takto náš jeden gitarista, jeden z tých dvoch. Áno. Tento. Modrý. Áno, ten modrý. On dostal nápad, že napíšme blog o nejakej akcii. Skrátka ako taký report nejak z koncertu a hovorím, že super nápad, že píšme blogy. A tak potom som začal písať o tých našich zážitkoch, skrátka. A časom sa tie zážitky nakopili a potom som začal robiť už nielen nejaké reporty z toho, čo sa stalo, ale už som začal teda aj hlbšie do histórie dokumentovať nejaké spomienky a tak, že som napísal o tom, ako sme vznikli, ako sme sa nasťahovali do prvej skúšobne a takto, takže už som tak retrospektívne začal takto dokumentovať veci. A potom časom sa to za nejakých 5 rokov nazbieralo, tých článkov bolo asi 40 už, a takže som to nejako tak upravil do takého formátu, aby to malo nejakú hlavu a petu. Dal som tam nejaký bonusový materiál, ilustrácie, fotky a tak. A tada. A teda, a je to na svete, hej. Tak to vyzerá teda história 5-ročná jednej kapely. To písanie ťa evidentne bavilo. Teda, áno. Hej, to blogovanie. A teda je to písanie, veď to je jedno, či sa to bolo blogovanie, alebo teda všeobecne si písal. To znamená, že možno aj do budúcna aj nejaká iná kniha? Alebo niečo iné v rámci písania? Neviem, možno nejaká novinárska cesta, alebo cestopisná, alebo viem, že ty aj celkom rád cestuješ? Áno, totiž ja som nad tým teda, mal som zoznáme životných snov, že by som chcel niekedy niečo napísať, ale nevedel som veľmi, ako k tomu prísť. A v podstate pri tejto knižke som sa tak trochu tak vypísal, že keď tú knižku čítaš, tak aj vidíš podľa mňa aj nejakú takú mierne stúpajúcu kvalitu toho textu, tak dá sa povedať, že som sa trochu aj naučil písať aj prostredníctvom tejto knižky. Uh-huh. Tak do budúcnosti by som teda rád aj túto zručnosť zúžitkoval aj v inom formáte, lebo je to zaujímavé vidieť, ako tá knižka vychádza, ako, čo vlastne treba urobiť preto, aby bola v takéto podobe, aký tam je ten proces a keď už teda to know-how som nejak nadobudol, tak bola by škoda to nevyužiť. Inak napísať je jedna vec a teda presne ako si povedal, dostať to napísané do tejto podoby je ďalšia nejaká časť toho procesu a to asi nie je lacný proces. Najmä teda v týchto našich končinách, kde takéto veci sa asi len tak nepodporujú, hej, že neprišiel si do firmy a no jasne, dám ti peniaze. Takže jasné. Ako si zohnal vlastne finančné prostriedky na to, aby sa to vytlačilo, niekto to musel zredigovať, hej? Už chvála Bohu, mám super kamarátov, ktorým som veľmi vďačný za to, že niektoré z týchto operácií za mňa urobili zadarmo, takže v podstate kamarátka, korektorka text prečítala, skorigovala, kamarátka ďalšia, ktorá sa venuje zalomovaniu textu, tak ten text zalomila s tým, že to robila vo voľnom čase, nadávajúc mi potom na Messengeri a tak. lebo tých obrázkov je tam fakt dosť. A skrátka, tým pádom v podstate tlač bol vlastne už najmenší problém, to stačilo len priniesť už tak, v takejto podobe už upravenej. Tak knižku som zafinancoval sám, tak v podstate som to isté miery aj investícia z mojej strany, že mohlo sa stať kľudne aj to, že by som to teda nechal vytlačiť a zostali by mi tie knižky niekde
niekde na sklade. No ale vraj nezostali, vraj sa plánuje dotlač, či už aj sa realizovala dotlač? Realita je taká, že ešte mám nejakých 20 knižiek u seba, uh-huh. ale v podstate už sa teda akože prekročilo ten prach rentability, uh-huh. takže už sa mi tá investícia vrátila, už som nejakých pár šupov na tom aj v podstate, ako tak môžem vôbec povedať, zarobil. Áno, neuveriteľné. ale skrátka, takto nejako vyšlo. Dotlač je málo pravdepodobná momentálne, pretože je to dosť veľká investícia na jedného človeka. A tým, že tých knížek je v podstate málo, bolo ich len 100, tak tá cena za jeden kus je vysoká. Hej. A to je trochu problém. Tak ale fanúšikovia podporili evidentne. Tak veľa, čo sa predalo, áno. Tomáš, ako zareagoval ich chalani z kapely? Boli v pohode s tým, že teda ideš dať ten príbeh takto? Lebo možno blog je blog, hej, že je to teda, i keď čo je na internete, to je tam nastalo. Ale kniha je predsa len takže vážnejšie priznanie, vážnejšia spoveď. Boli s tým v pohode? Jasné, ako s týmto formátom boli stotožnení, akurát v podstate táto knižka je taká akože zákulisná informácia, že ona je napísaná už relatívne dlho. Vlastne ona nám mapuje prvých 5 rokov, hoci my hráme už 8. Uh-huh. No a tým pádom ten text už je už 2 roky v podstate relatívne napísaný. Ja som dal chalanom, nech sa k tomu teda nejako vyjadria. Ale za ten celý čas nikto si nebol schopný tú knihu prečítať, tak som sa proste posledných pár mesiacov som si povedal, že dobre, už nebudem na nikoho čakať. Urobím si to, ako chcem a nech už je proste neskoro. Na vlastné riziko. Áno, že už sa zriekli práva k tomu nejako vyjadriť, tak som si to teda urobil, ako som chcel. Super. Knižka sa krstila ruským šampanským. Mm-hmm. Máš nejaký špeciálny vzťah tejto východnej krajine? Akurát taký, že mám teda celkom vrúcný vzťah ku kultúre ruskej. Aj tento rok som tam strávil 3 mesiace v podstate na stáži. Mm-hmm. Takže som 3 mesiace strávil teda priamo v tom ruskom prostredí, o ktorom som teda písal aj blog o tejto svojej stáži. Takže rád tam chodím, ale kvôli tomu, že veľmi som fanúšikom takého postsovietského sveta s tými svojimi hodnotami a absurditami predovšetkým. A, takže vždy sa tam rád vyberiem, nasajem celý ten svet a potom sa radšej už vrátim, lebo už je to hodno. Nasaješ asi aj trošku vodky ruské. Ja osobne nepijem, takže v podstate... To sa dá v Rusku? No, celkom normálne. Sú tam aj takí ľudia, že proste nejak nepijú tak stereotypne. Super. Takúto bublinu si vieš vytvoriť aj na Slovensku, aj v Rusku. Takže, a čo ruská rock'n'rollová scéna? Zaujímavá otázka, totiž ja som prebýval v takom, akože na ruské pomery maličkom meste, malo nejakých 200 tisíc obyvateľov, uh-huh. čo by bolo akože tu na tretie najväčšie mesto, ale podarilo sa mi za tých pár mesiacov aj nejako sa dostať medzi hudobníkov, dokonca som tam aj párkrát vystupoval naživo v rámci takých akože otvorených uh-huh. mikrofónov a takto. A fajn, akurát vidno, že v podstate tá rocková kultúra nie je až taká rozvitá. Že napríklad tam tie koncerty sú ešte tak v plienkách, nemajú takú dramaturgiu ako u nás. Uh-huh. Že také formáty, ktoré sú u nás už bežné, tak u nich sú také, že novinka. Uh-huh. A tak tá koncertná kultúra nie je tam ešte taká vypracovaná. Jasné, no tak veľmi zaujímavé. A ešte sa chystáš do Ruska? Určite áno, akurát neviem, pri akej príležitosti uh-huh. to bude. A takže, super, tak sa budeme tešiť na ďalšie blogy teda z tvojich ciest. No a treba ešte prezradiť aj to o kapele Kýbel Maček, že teda nielen kniha, ale vraj aj dokument. Áno, to je taký bonus, pretože jeden chalan, študent, myslím, že študuje kameru na VŠMU, tak v rámci ročníkovej práce on nás nakrútil dokument, čo bola celkom sranda, lebo s nami chodil na nejakých pár koncertov a točil nás pri takých tých bežných veciach a potom sa pýtal nejaké také tie otázky o fungovaní v zákulisí. Okay. Myslím, že téma bola, že príprava na koncert, tak, takže mohol nás zachytiť pri takých rôznych niektorých veciach. Takých netradičných pre diva. A bolo to niekde aj normálne, že je to zhliadnutelné aj pre verejnosť? Jasné. Je to na YouTube a myslím, uh-huh. že sa to volá, že 90 životov. Zaujímavé. Čo je veľmi poetický názov. Číslovky vás sprevádzajú. Ale áno. Ale skrátka, 90 životov je slovné spojenie z jednej pesničky, lebo ja tvrdím, uh-huh. že je ľahšie žiť v kýbli mačie, ktorý má 90 životov, lebo mačka má ano. 9, hej, a tých mačiek je tam teda 10. Uh-huh. A že ľahko sa žije, keď máš toľko životov, ale tak my v podstate máme len jeden, tak musíme byť od toho opatrnejší. A tak, premýšľať, že ktorým smerom sa vyberieme. Uh-huh.
Tomáš, ešte vysvetlíme, prosím ťa, ten názov, ja si to musím takto normálne natočiť. Buran roll, to vlastne Kýbel Mačík vymyslel takýto nový štýl. Áno, v podstate. Hudobný. Taký, ani tak, že hudobný, že samozrejme, však v rokovej hudbe už nemôžeš nič vymyslieť, lebo všetko je proste už vymyslené už dávno. Tak skôr ide o taký nejaký ideologický rámec, že vlastne, ktorý vychádza teda z tých našich pesničiek, mm-hmm. že skrátka venujeme sa takým nejakým témam, ktoré sú pomerne také netradičné na hrane, aj ten jazykový a hlasový prejav s tým tiež korešponduje, takže preto Buran roll. Takže ste taký jedinečný. Na čo ty najradšej spomínaš, keď by sme sa vrátili teda k tým 5 rokom, hej, prvým 5 rokom mm-hmm. kapely Kýbel Mačiek, čo ti tak najviac utkvelo v pamäti? Najviac také tie zlomové momenty, keď napríklad sme vydali prvý album a k tomu napríklad sme usporiadali krst. Takže to bolo vždy takéto tie naše gala večery. To som mal vždy najradšej, že keď sme teda vyvinuli nejakú snahu a potom tá snaha bola korunovaná nejakým tým jedným večerom. Mm-hmm. Hej. Ale potom aj napríklad také drobné radosti, že prvý festival, keď človek vlastne môže ísť na festival s tým, že za ňo nemusí platiť, ale hrá tam backstage a také veci. Tak skôr, keď už sme sa tak ponorili do toho rokového sveta, že už nás nejaká tá scéna aj trochu prijala, mm-hmm. tak to boli také príjemné akcie, že niekam ťa pozvú, dajú ti jesť, dajú ti všetko, ale tešia sa z teba, že prídeš a to bolo také najpríjemnejšie. A táto hudobná kariéra tvoja trebárs vznikla nejako automaticky, lebo tak Nitra je známa ľaheň, proste hudobníkov je tu nesmierne množstvo kapiel, aj teda celoslovenský známych a pôsobiacich, takže bolo to také nejaké automatické, že ste chytili do ruky nástroje, partička, neviem, asi ste sa poznali aj zo školy, mm-hmm. jednoducho. Bolo to práve, že celkom náhodné. V podstate my sme sa poznali len tak čiastočne a vlastne zlomový okamih bol jeden. Keď sme sa spoznali s našim gitaristom, s tým v červenom tričku, mm-hmm. tak s ním sme sa spoznali náhodou na jednom festivale a posteri sme sa nejako tak dohodli. Ja som mal taký nejaký veľmi predpotopný, primitívny repertoár, ktorý sme tam akože nejako hrali a sme sa nejako tak dohodli navzájom, že skúsime hrať spolu a to bol taký ten prapočiatok. Takže bol tam vyslovene, dá sa ten proces zmapovať až do úplného začiatku. A vôbec to nebolo také prirodzené práve, lebo ja som vlastne nevedel ani poriadne na ničom hrať. Nebol som nejaký extra, akože nebol som nejaký kompletný hudobník, jak niektorí chala niečo hrávajú od 15, takže mm-hmm. vôbec nie, to až tak neskôr zastihlo. A tak to bola v podstate náhoda, hej. Takže ten Buran roll fakt teda sedí, hej? No, v tomto... Vzhľadom na tú tvoju teraz ako sebakritickú chvíľku, čo si povedal o sebe, že teda ani si nevedel hrať, ale tak bas-gitaru stále asi máš, nie? Mám, jasné. Tak som si kúpil tie, že som si tak proste rozhodol, že si kúpim bas-gitaru, tak som si naučil hrať 5 pesničiek a doteraz toho tak ťažím, takže... Áno, v jednoduchosti je krása. No. Tomáš, vieš, ako sa hovorí. V každom prípade, teda napriek tomu, že to nepovažuješ za nejaký Queen alebo Pink Floyd, Kýbel Mačiek, tak držím palce aj kapelke a samozrejme aj tebe, lebo to písanie, ja obdivujem všetkých ľudí, ktorí dokážu napísať niečo viac ako jeden blog alebo jednu poviedku, takže skláňam sa pred týmito 320 stranami. Mm-hmm. 320, fakt, ako klobúk dolu. A teda dúfam, že pod tvojim menom príde aj niečo iné. Fakt, možno nejaký dobrý cestopis alebo vyskúšam. Román z ruského prostredia, z hudobného nejakého, mm. vieš? Myslím si, že inšpirácií je okolo teba veľmi veľa. Ešte zásadná otázka na záver. Keby teda niekto chcel knižku, tak kde sa dá objednať? Cez nejakú webovú stránku kapely, alebo... Ideálne cez Facebook, náš mm-hmm. kapelový, tam Kýbel Mačiek, napísať, ja tam odpisujem, takže ja som jediný dealer v podstate. Dealer z Kýbel Mačiek, takže... Áno. Takže tak to iba takto. Takže v prvom rade knihu a potom možno aj na iných veciach sa s Tomášom Milikom dohodnete. Keď si sa už teda charakterizoval ako dealer. No, máme nášivky. Napríklad, tak som to myslela, alebo nejaké CDčka sa ešte nájdu, nie? Na sklade. Uh-huh. Kýbla Mačiek. Dobre, ale mačky nepredávaš? Mačku nie. Dobre. Všetko vykastrované. Tak to je skôr to, že s mačkami je to teda ťažko, hlavne s tým skladovaním a tak a... Je mi to jasné. Dlho, ale tak zase si povedal, že majú veľa životov, takže možno by to prežili aj v tom sklade. Dobre, to už sme odbočili. A aby sme sa nezamotali úplne, takže ešte raz ďakujem veľmi pekne. Nech sa teda tejto prvotine darí, ale hovorím, som zvedavá aj na možno niečo úplne iné.
nejaký iný štýl, lebo teda evidentne si dokázal, že písať vieš a to je úplne super. Takže držím palce, pozdravaj chalanov z kapely a keď bude ďalšia kniha, tak sa teda ozvi zase tým, kde ja som dealerom tu. Ďakujem. Ďakujem, Tomáš.